İlk üniversitede deniz mühendisliği, opera, şarkıcılık, dansçılık, IT operatörlüğü, iş adamlığı ve son olarak da tiyatro ve oyunculuk. Aktör olmanızın ve de kendinizi tiyatroya adamanızın nedeni neydi? Bu bir süreçti. Dolayısıyla... Bol to dlhý proces. Všetky okolnosti, čo ste spomenuli, boli vlastne akýmisi schodíkmi na ceste k herectvu. Najprv to bola stavba lodí. Po stavbe lodí som začal s operou, po opere som prešiel k muzikálu, potom som sa začal zaoberať tancom a drobnými rolami v seriáloch, tak povediac kvôli tomu, aby som zarobil peniaze. Okamžite po maturite som začal pracovať ako IT operátor. Všeličo som predával, fólie na sklad do aut, osobne som ich tam lepil, pracoval som aj ako robotník. Ako som skončil muzikálové herectvo, hral som aj v nejakých muzikáloch a zrazu som sa ocitol v Amerike. Vlastne som tam prešiel práve kvôli muzikálovému herectvu. No a v tom období som si uvedomil, že ma muzikál nebude uspokojovať celý život a bol som frustrovaný, lebo som videl, že aj keď vynaložím obrovské úsilie, nemá to význam a nič nedosiahnem, ak chcem niečo dosiahnuť, mal by som to robiť aj doma. Keď som si to uvedomil, bol som oveľa spokojnejší. Hudba, tanec, opera, opereta, muzikál, to všetko v konečnom dôsledku tvorí herectvo. Zdalo sa mi rozumnejšie pracovať so svojimi, s ktorými mám spoločný jazyk a spoločné korene. Hudba, tanec, opera, opereta, muzikál sa dostali do bodu, kedy sa stali prínosom pre herectvo. A ak sa ma opýtate, ako som dospel k tomuto rozhodnutiu, to bolo už v Amerike. V princípe som sa do Turecka vrátil kvôli herectvu, tu som sa začal učiť a získavať prax. Aj keď predtým som robil herectvo a vedel som, že si to vyžaduje ohromnú disciplínu, ktorú som získal pri hudbe už oveľa skôr. V Amerike som videl herectvo z úplne iného profesionálneho uhla a to mi vytvorilo úplne novú zaujímavú perspektívu. Povedal som si, áno, toto remeslo budem robiť v Turecku a venoval som tomu všetko svoje úsilie. Ondan sonra zaten bir süre iyice ısınma ve öğrenme dönemi oldu. Ki ondan önce de oyunculuk yapıyordum fakat bir işi meslek olarak ele almak çok farklı bir mantalite ve çok farklı bir disiplin gerektiriyor. Siz ve eşiniz Slovakya ile ilgili neler hatırlıyorsunuz? Slovakya bizim için çok güzel bir maceraydı ve Slovensko bolo pre nás veľmi pekným dobrodružstvom a z Berguzer často spomíname na chvíle, čo sme tam strávili. Bola to pre nás ozaj dobrá skúsenosť vidieť, ako nás tam majú ľudia radi, že sme sa s nimi mohli stretnúť na jednom mieste. Bol to pre nás naozaj silný zážitok. Ešte raz by sme chceli poďakovať televízii za to, že nám umožnila prežiť takéto šťastie a radosť. A čo si najviac pamätáme? Usmievavých ľudí. Pamätáme si na premočených ľudí počas jedného horúceho dňa. Pamätáme si na lásku celého toho davu. Verím, že keby tu teraz bola Berguzer so mnou, aj ona by povedala, že to bola pre nás veľmi pekná skúsenosť, na ktorú nezabudneme až do konca svojho života. Hayatımız boyunca hep hatırlayacağımız bir deneyim olarak anılarımızda kalacak. Betimlediğiniz, canlandırdığınız Sultan Süleyman ile Halit Ergenç'in ortak yanı var mıdır? Bežný človek sa len ťažko môže porovnávať s mocným vládcom. Myslím si, že môžeme mať spoločne jedine lásku k ľuďom a pohľad na lásku ako takú, či na človeka, ktorého máme radi. A možno by sme sa mohli podobať štedrosťou. Keď sa pozrieme na celý Sulejmanov život, jasne vidno, že obyčajný človek nemôže mať s ním veľa spoločného, pretože byť takým vládcom, ovládať vlastné city a kontrolovať ich je nesmierne ťažké. Pre zotrvanie impéria človek musí odsunúť svoje vlastné city na 5. alebo 6. miesto kvôli usmerneniu podľa pravidiel a zákonov. A sultán Sulejman Skvostný dovolil iba hrstke ľudí nazrieť do jeho vnútra a spoznať jeho dušu. Jedným z nich bola Hürrem, druhým Ibrahim. Láska k ľuďom, pohľad na priateľstvo a čo všetko prežil, to uvidíte v ďalších častiach seriálu. Öyle bir iktidara sahip olup kendi duygularına hakim olabilmek ve o duyguları yönetmek gerçekten zor. Kaldı ki o iktidarın devamı için insanın kendi duygularını bazen 5. bazen 6. sırada bırakması gerekebiliyor.